V sobotu 19. novembra sa v športovej hale na Kolárovej ulici v Holíči konala súťaž v halovom lietaní rádiom ovládaných modelov lietadiel. S podporou mesta Holíču pripravili domáci Aerobatics Team a modelársky klub AST Hodonín. Na oficiálne otvorenie prišiel účastníkov privítať a pozdraviť primátor, ktorý súťažiacím poprial zdárny priebeh a čo najlepšie výsledky. Prvý ročník súťaže s názvom Holíč Indoor 2016 sa tešil pomerne hojnej účasti modelárov zo Slovenska, Českej republiky i Rakúska. Holícky Aerobatics Team reprezentovali Dominik Obrtlík a Matej Hrica, odchovanci dnes už modelárskej legendy Olina Vitáska. Súťažilo sa v kategóriách presná akrobácia, tzv. Aeromuzikál, teda lietanie v rytme hudby, a rýchlostná súťaž okolo pilónov. Trojčlenná porota hodnotila presnosť a precíznosť prevedenia, ale aj využitie letového priestoru či nadväznosť predpísaných obratov. V konečnom poradí rozhodol získaný počet bodov. Mladí holícki modelári nesklamali. Dominik Obrtlík porazil všetkých súperov v kategórii RCEA a zaslúžene si vybojoval zlatý pohár. Matej Hrica skončil v kategórii F3P AA na druhom mieste za víťazným Michalom Centovým z Trenčína. V tretej najťažšej kategórii presnej akrobácie zvíťazil Martin Brandmüller z Rakúska. Na druhej priečke sa umiestnil majster Českej republiky Marek Plichta. Tretie miesto obsadil Jan Špatný z Bechyne. Ako najlepšie vystúpenie v kategórii aeromuzikál porota vyhodnotila opäť Martina Brandmüllera, ktorý zaujal svojou náročnosťou i originalitou. Holičiny som poprvé, na halové súťaži sme tady poprvé, pretože je to pořádané poprvé, ale inak predloni sme byli vlastne v Holíči na venkovních závodech, které se myslím povedly stejným způsobem, jak se zatím daří tady. Takže časově se zvládá všechno v pohodě. Myslím, že i nějaké zázemí je tady relativně v pořádku. Není to úplně největší, ale na co jsme zvyklí, ale je to snesitelný. Nicméně myslím si, že úroveň pilotů je určitě na dobrém levelu. Jsem velmi rád, že se nám podarilo Holíči takovouto soutěž uspořádat. A poděkujem všem soutěžícím, ktorí sa vojnom počte tejto súťaže zúčastnili. Rád by som ešte poďakoval tiež všetkým, ktorí nám pomohli pri organizovaní tejto súťaže, a to je hlavne mesto Holíč, ktoré nám poskytlo halu na lietanie aj na tréning. Ďalej sponzorom, ktorí nám poskytli finančné prostriedky, potom hodonskému klubu modelárov, ktorý nám pomáhal s organizáciou, a najmä všetkým našim členom, ktorí sa zúčastnili